Ahojte, zdraví vás Míšo zo strešných stanov Pilgrims. V tomto krátkom videu by som vám dnes rád ukázal náš nový bufík, naše nové dieselové kúrenie, ktoré má výkon 5 kW. V tomto krátkom videu si ho zapneme, ukážeme si spotrebu elektriny, základné funkcie displeja. Tak poďme na vec. Zo spodnej časti si umiestnime výfuk a takisto aj sanie. Tlmič výfuku musí byť umiestnený takýmto spôsobom, aby prípadný kondens sa vedel cez túto dierku dostať von. Naše kúrenie má 3-litrovú nádrž, ktorú sme si práve dotankovali kvalitnou naftou. Veko si zavrieme a z prenosnej polohy off to presunieme do polohy on a bufík si môžeme zapnúť. Bufík budeme napájať z tejto 1500W baterky. My sme si to takto provizorne cez vagosky spojili a ideme na vec. Takže máme zhruba polovičnú kapacitu baterky a teraz ako náhle si aktivujeme autozapaľovač, tak sa nám aktivuje aj displej. Aktuálne máme čas 00:00, to znamená, že čas nie je nastavený. Tento čas si môžete nastaviť, ale len v prípade, že bufík bude permanentne napojený na zdroj napätia, inak sa ten čas vynuluje pri každom odpojení od siete. Následne si tento bufík naštartujeme takýmto spôsobom, že krátko podržíme tento zapínací on-off gombík. Čiže kúrenie nám štartuje. Teraz máme zhruba nejaké 3-4 minútky, kým kúrenie nabehne. Môžeme sa pozrieť, ako sme na tom s výkonom. Aktuálne máme odber nejakých, ono nám to stále stúpa, ono to vystúpa na hranicu takmer 100 W, čiže momentálne je ten odber najvyšší. To znamená, že momentálne nám to bude žrať najviac nafty a momentálne nám to bude žrať aj najviac elektriny. Ale v tomto pásme najvyššieho výkonu ostaneme fakt len tie 3-4 minútky, kým sa to celé rozžhaví, kým sa to celé naštartuje, potom to klesne na úplne nizučké hodnoty. Čiže aktuálny výkon, respektíve aktuálny odber 90 W, to znamená nejakých 7,5-8 ampéra, 9, čiže ono sa to takto bude momentálne hýbať. Aktuálne cítiť jemné fúkanie, ale ešte nepočujeme naftové čerpadlo, ktoré sa nachádza tu, v tejto časti. Je v gumennom púzdre, čiže je odizolované, nie je také hlučné ako náš predošlý model. Takže ako náhle sa nám rozžhaví žhavič, ako náhle sa nám rozžhaví tryska, tak budeme počuť, ako nabehne palivové čerpadlo. A to sa nám aj práve zobrazilo na displeji a už môžeme počuť jemné ťukanie, ktoré nám naznačuje, že nafta sa nám pomaly dostáva do spaľovacej komory. Na výfuku cítiť, že už to začína fungovať. Spotreba je stále na okolo 98 až 100 W. Táto centrála má 10 amperovú, max 10 amperovú výstup pre autozapaľovač, takže malo by to fungovať bezproblémovo.
Hlavné žhavenie už prebehlo. Môžeme to vidieť na tom, že výkon, respektíve odber klesol zo 100 na nejakých 20, ale aj tak máme ventilátor takmer na plný výkon. Počkáme, kým sa nám výmenník úplne vyhreje a začne ísť horúci vzduch. Aktuálne displej ukazuje teplotu okolitého prostredia, termostat sa nachádza vo vnútri, takže čakáme na skončenie prvej zahrievacej fázy. Takže zahrievacia fáza sa podľa všetkého skončila a my si môžeme na displeji regulovať teplotu. Čiže P1 je najnižší výkon a môžeme si to vyregulovať až po P10 šípkou smerom nahor. P10 je najvyšší výkon, ktorý toto kúrenie dosahuje, čiže keď to dobliká, ostane to na 10. To znamená, že tieto ukazovatele v spodnej časti nám výjdu úplne až do červená a kúrenie pôjde na svoj maximálny výkon. V prípade, že chceme využívať funkciu termostatu, podržaním týchto dvoch tlačidiel na pár sekúnd sa dostávame do funkcie termostatu a šípkou hore alebo dole si regulujeme teplotu, ktorú chceme, aby v miestnosti toto kúrenie dosiahlo. Mne sa najviac osvedčil tento systém, keďže ja to používam v strešnom stane. Toto kúrenie zhruba na tej trojke by malo aj v minusových teplotách dodať do stanu adekvátne teplo. A keď sa to ustáli na tej trojke, čo je, dá sa povedať, štvrtinový výkon tohto kúrenia, tak sa nám aj odber ustáli úplne na smiešných vátoch. Ono to ešte to klesá stále na tú trojku. Takže pri tomto výkone, kedy už zo zariadenia ide pomerne teplý vzduch, tak vidíte, že podľa prepočtu tejto batériovej stanice vieme na takýto výkon fungovať niekoľko nocí. Čo ja odporúčam je to, aby sme toto, v prípade, že to využívame v strešnom stane, tak mne sa osvedčila tá metóda, že večer to naštartovať a ráno to vypnúť, pretože najväčší odber je pri štartovaní a pri vypínaní, čiže pri dochladzovaní. Na čo si treba dať pozor pri tomto zariadení je ešte to, pri týchto bufikoch celkovo, aby nedošlo k náhlemu odpojeniu od zdroja napätia. Vtedy sa toto zariadenie môže zaniesť a začne to dymiť a začne to robiť problémy, bude to treba rozoberať a čistiť. Takže aktuálne na štvrtinovom výkone máme odber ani nie ampere a v prípade, že ešte si zídeme s týmto výkonom na úplný minimum, na úplné minimum, počujeme, ako ventilátor znížil otáčky. Frekvencia palivového čerpadla sa taktiež znížila a náš odber klesol úplne
na zanedbateľné hodnoty. Takže tento náš 5 kW bufík dokáže s 3-litrovou nádržou fungovať minimálne 2 celé noci určite bezproblémovo, ale hlavne spotrebovo energie sme na tom tak, že pokojne môžeme celú noc fungovať na priemernú autobatériu bez toho, že by sme sa báli, že ráno nenaštartujeme. Naše kúrenie viete samozrejme ovládať aj diaľkovým ovládaním. Čiže vieme ho zapnúť, vypnúť a takisto si aj regulovať stupne a výkon podľa potreby, aj keď sme, dajme tomu, v stane a potrebujeme trošku pridať, prípadne potrebujeme trošku ubrať. S týmto ovládačom to nie je žiaden problém. Takto si ho zakrieme, aby sme náhodou nepostláčali niečo, čo nechceme, a následne si ho otvoríme. Už sa to s tým hráme nejaké tie minútky a vidno, že z batérie nám neobudlo. Stále sme na 60%. Tak teraz môžeme prejsť k vypnutiu kúrenia a uvidíme, ako nám to zamáva s výkonom, respektíve s odberom. Tak poďme si to vypnúť. Vypíname to takým spôsobom, dlhšie podržíme on-off gombík a ako náhle nám nabehne slovíčko clear, to znamená, že sme v režime čistenia, čiže vypínania, tak vidíme, že ventilátor nám trošku stíchol, vyplo sa nám palivové čerpadlo a výkonovo sme na nejakých 60 W, čiže prešli sme do fázy čistenia. Ventilátor stále beží, dochladíme toto kúrenie a systém sa automaticky vypne a ostane v standby móde. Čiže teraz máme pred sebou nejaké 2 minútky čistenia. Túto fázu je nevyhnutné vždy zachovať. Každé jedno vypnutie tohto prístroja musí prejsť dôkladným čistením, dôkladnou ukončovaciou fázou. Čiže podľa všetkého sa nám žhaví momentálne toto zariadenie, aby bolo dostatočne vyčistené. A už len dochladíme a zariadenie sa samo vypne. Kúrenie sa dochladilo, samo sa vyplo. Tu si vieme nastaviť akurát teraz to, že na aký stupeň chceme, aby sa to vyhrialo. 62 stupňov je aktuálna teplota zariadenia. 21 stupňov teplota okolia. 12,4 W to nám ide momentálne z baterky. Podržaním týchto dvoch gombíkov si párujeme diaľkové, na ktorom teraz podržíme on, ale my ho teraz nechceme zapnúť, my ho chceme vypnúť, čiže rýchlo off. Dobre. Takže toto by bol náš bufík. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie a v prípade vašich otázok sme vám samozrejme k dispozícii buď v komentoch, alebo na Facebooku, alebo na pilgrims@pilgrims.sk. Ešte raz, ďakujem.